Zdravím vás, gitaristi. Ja som Martin, toto je Monika. A dnes by sme vám chceli ukázať, ako si vlastne posúdiť a nastaviť gitaru. No, takže ja som si kúpila gitaru, jednaké značky, zistila som, že sa mi na nej ide zle hrá a teraz neviem to nejak posúdiť, prišla som za tebou. Čo s ňou? Áno, zle sa ti hrá, teraz sú dve možnosti. Buď máš takú možnosť, že máš príliš nízko struny a preto ti drnčia, to ti môže vadiť, alebo máš príliš vysoko struny a preto sa ti nekomfortne hrá, bolia ťa prsty z toho. Hej? Takže vlastne my sa pozrieme na to, ako vlastne to je základná vec, to viete, že nie je niečo v poriadku, buď preto, že vám drnčia tie struny, alebo teda sa hrá príliš vysoko. Hej? To je jasné, takže toto máme. V prvom rade by som chcel povedať, že budeme sa baviť o gitare, ktorá je inak v poriadku. Hej? Nebudeme zatiaľ riešiť, možno neskôr, veci, keď je gitara problémová. Ale teraz je len zle nastavená, všetko ostatné je v poriadku. Niekto má rád struny, alebo niekto má rád hru, ktorá je bez absolútneho zadrnčania, nejaká sterilná hra, a niekomu takéto malé zabzúčanie v kontexte hry nevadí, priam naopak hovorí, že to tam má byť. Ja súhlasím skôr s týmto názorom, pretože podľa mňa gitara nie je sterilný nástroj, ale samozrejme rozumiem aj tým, ktorí vlastne to tu tam chcú mať celkom čistúčke. Takže naozaj záleží od toho a potom záleží aj od toho, akú hrubkú strunu máte a tiež, či sa na gitare hrá jemnunko alebo do toho mlátim, hej? Alebo razantne hram, no. A to hovorím o tom, že vlastne môžeme ukázať, že to zadrnčanie, keď chcem zahrať jemne, mi to nedrnčí, ale to razantnou hrou. No a práve tá miera toho drnčania, to si vlastne musí každý posúdiť sám. Takže čo sa týka tohto, hej? No a... Takže sa vlastne nastavuje individuálne pre každého človeka. Áno, každý človek si ju môže nastaviť sám. Tak a teraz tu vlastne máme, čo vlastne sa na gitare nastavuje a ako to posúdiť, že či to je v poriadku, hej? To znamená, že v prvom rade by som sa zameral na prehyb krku. Krk by mal byť buď rovný, alebo mierne ohnutý smerom k strunám. Nikdy nesmie byť zaklonením dozadu. Hej? To je proste zle nastavená gitara. Hej? A stále hovoríme o gitare, ktorá je v poriadku inak. Hej? Ale má proste zlé nastavenie. To znamená, že ako vlastne posúdim, či ten krk je rovný, alebo potrebuje doladiť, hej? Dotiahnuť ten šrop. To znamená, že sú viacero spôsobov. Môj najobľúbenejší je taký, že si pozriem po hrane hmatníka, po hrane týchto pražcov a jedným okom, normálne ako keby ste strieľali z pušky, tak sa pozriem na tú hranu a tam vtedy vidím, že vlastne či je to rovné, alebo či je to... No, odporúčam to dať takto ďalej. Možno by som mal spomenúť, že používajte ochranné pomôcky, hej, v prípade nejaké okuliare, pretože sa môže stať, toto vyslovene neodporúčam, ako aby ste to robili, je to len kvôli tomu, že to takto robím a ukazujem, ako to robím ja, hej. To znamená, že takto si to dám. Ak to mám takto blízko, tak sa mi to trochu rozmazáva, lebo to oko nevie zaostriť presne dobre, ale preto si to ja dám takto ďalej a teraz už to lepšie vidím. Takže takýmto spôsobom to robím ja. Videl som, že to skúšajú niektorí to pozorujú aj takto, že si to chytia, ale trochu mi to zavádza tá kobylka, aby som sa pozrel na tú hranu. Možno takto, keď si pozriem celkový ten krk, že či je do vrtule, ale čo sa týka toho prehybu, tak to tam zjavne nie je vidno. Skôr si myslím, že to takto dávajú, aby to mali práve ďalej od seba ten hmatník, ale to môžem vlastne dosiahnuť aj tým, že si to dám takto trošku ďalej. Takže čo sa týka tohto, a potom ešte niekedy sa dá to posúdiť tak, že vlastne tuto si maličkom
stlačím strunu na poslednom pražci, na prvom a tuto si skúsim, že či tam mám nejakú vôľu, pretože vlastne tým, že je takto prehnutý ten krk mierne. No a čo sa týka toho prehnutia samotného, či má byť rovný alebo prehnutý, tak to je zase, sa vrátim k tomu, že vlastne to je individuálna záležitosť a záleží od toho, ako kto čo znesie, aké drnčanie, hej. Ale môže byť nastavený len buď rovne, alebo len mierne prehnutý. U našich gitár teda sa to robí takýmto spôsobom, že povolím si túto skrutku. Srbovaček, ktorý je na to vhodný, je PH1, je aj PZ, ale PH1 je presne ten. A tu sa nám objaví matica, tento preložený, čo máte ku gitare, kľúčik. Ak náhodou sa vám stalo, že ste ho niekde zapotrošili, tak stačí len nám dať vedieť, by sme vám poslali. A keď vlastne priťahujem skrutku ako štandardný závit, tak mi klesá krk dozadu. Hej. Naopak, keď povolujem, tak sa mi vlastne ten prehyb robí. Hej. Ja si to vlastne vždy takto nejak posúdim, pozriem a zatiahnem alebo povolím. Tak. Keď to mám spravené, ja vlastne len pritiahnem. Sú rôzne nastavenia toho krku, rôzne mechanizmy v krku, ale tým vás zaťažovať nebudem. Vy vlastne môžete poznať len dva spôsoby, a to jeden od hlavy a jeden z otvoru. Nedá sa povedať, že ktorý je lepší, ktorý je horší. Niektorí výrobcovia majú tak, že majú od hlavy, niektorí majú z boku. Ja mám len takú skúsenosť, že keď som bol v Spojených štátoch a tam som vlastne ukazoval gitaru, tak keď sa pozreli na gitaru a na ten systém, tak mi akorát povedali, že je fajn, že to nie je z tejto strany, pretože tam vlastne nie je prerušené to rebro. Všimol som si, že niektorí výrobcovia sa to minimálne snažia eliminovať, aby tam tá diera v tom nosnom rebre bola čo najmenšia. Už to je fajn, na rozdiel od niektorých, ktorí tam majú naozaj veľkú dieru a pomerne dosť oslabené to rebro. V každom prípade my tam nemáme žiadnu dierku a nastavuje sa to z tejto strany. Dôležité, aby tá skrutka išla lineárne, ako som spomínal, je viacero druhov spôsobov, takže vlastne to musí ísť ľahučko, žiadne ťažké nejaké zaťahovania. Takže toľko to k tomu spôsobu toho zaťahovania. Ak by ste mali akékoľvek otázky, tak budem rád, keď mi ich napíšete do komentáru a ja vám ich zodpoviem či už ďalším videom s odpovedami, alebo odpoviem v komentároch. Ďakujem, majte sa.